Šachový krúžok na základnej škole Ivana Bukovčana funguje už 4. rok a za ten čas s mnohými úspechmi. V tohto ročných šachových turnajoch sa darilo najmä dievčatám. Medzinárodná šachová federácia vyhlásila tento rok za rok dámy. V rámci neho usporiadala v Dubravke dámsky šachový turnaj pre celý bratislavský kraj. Turnaje sa zúčastnilo 18 hráčok, z toho 12 registrovaných a 6 neregistrovaných. Medzinárodnú šachovú akadémiu Interchess reprezentovala 11-ročná Monika Horná, žiačka základnej školy Ivana Bukovčana, ktorá získala 3 body zo 7 kôl a v kategórii neregistrovaných hráčok obsadila prvé miesto. Ako dlho hráš šach? Mám asi 2 roky. A prečo ťa ten šach baví? Neviem. A s kým najčastejšie hráš šach? S tatinom. Tatino je dobrý šachista? Aha. Dobre, a keď ideš potiahnuť, tak mi povedz, že či si premýšľaš tie ťahy aj dopredu, alebo ako to funguje? Niekedy áno, a niekedy nie. A niekedy to už mám aj naučené. A čo hovoríš na to, že si vyhrala prvé miesto v neregistrovaných? Neviem, že to bolo super. Tak v poslednom čase letos sme využili na to, že deti chodili po turnajoch. Posledný turnaj, ktorý bol, boli majstrovstvá Slovenska, registrovaných hráčov, mládež v Rapičachu do 20 rokov, kde sa zúčastňovali vlastne deti od 4 rokov. Naše deti, ktoré chodia tu v Demiskej na krúžok, sú prevažne od nás z Demiskej a zo základnej školy Ivana Bukovčana, tak nás tam bolo 9 a zaznamenali sme aj, dá sa povedať, že prvý úspech, keď Sonia Široká sa umiestnila v kategórii dievčat do 10 rokov na peknom druhom mieste, čiže získala striebornú medailu a v tej istej kategórii o rok mladšia, ale v tej istej kategórii Tereska Ambrozová získala 5. miesto, kde mala rovnaký počet bodov ako tretia, ale rozhodlo tam také pomocné hodnotenie, ktoré v šachu niekedy býva také kruté. Na turnaji v Nitre, kde sa uskutočnili majstrovstvá Slovenskej republiky mládeže do 20 rokov v rapidšachu na 7 kôl, zaznamenala výborný úspech Soňa Široká. Ja hrám šach, ja neviem, odkedy ho hrám, ale trénujem tak asi rok a pol. Tak to si výborná, keď už si teraz vyhrala druhé miesto na majstrovstvách Slovenska. Bolo to náročné? Bolo to veľmi náročné, ale bolo nás v tej kategórii len 9. No a čo ťa na tom šachu najviac baví? No, takže je to taký kľudný šport, si tam viem trocha oddychnúť, keď hrám, ale zase je to aj také trocha napínavé. Také na rozmýšľanie. A keď ťaháš s tými figurkami, tak ako dlho premýšľaš nad tým, lebo však rapičach je o tom, že to je časový limit, máš tam, áno? Takže nemáš veľa času rozmýšľať, takže máš naplánované už predtým nejakú taktiku? No tak akože ja nemám takú taktiku, ktorou hrávam vždycky na zápase, lebo môže sa stať, že super má takú taktiku, na ktorú tá tvoja nefunguje. Ale rozmýšľam niekedy aj trocha dopredu. Práve žiačka základnej školy Ivana Bukovčana získala na turnaji registrovaných hráčok v kategórii do 10 rokov výborné druhé miesto. No tak rapidšach je vlastne, po slovensky sa to volá zrýchlený šach. A na tých majstrovstvách, čo som teda bola druhá, tak tam bol limit, že si mal 15 minút na začiatku partie a 5 sekúnd si dostával za každý ťah. Šachový krúžok v novom školskom roku 2021-2022 prebieha na základnej škole Ivana Bukovčana v stredu od 14. do 17. hodiny. Venujem sa deťom takými dvomi smermi. Je to, by som povedal, taký rekreačný šach začiatočníkov, kde sa snažíme, to je tá pravá úroveň, kde sa snažíme prebudiť u tých detí záujem o ten šach a potom deti, keď prejá záujem, tak taký ten druhý stupienok je súťažný šach, aby deti hrávali potom v kluboch a venovali sa súťažne šachu. Medzinárodná šachová akadémia Interchess, pôsobiaca na obidvoch základných školách a dokonca aj na materských školách v Devínskej Novej Vsi, rada privíta nových záujemcov o šachovú hru. Prihlásiť sa môžu deti do 8 rokov, ale v prípade výnimky aj staršie.